Kriminálne spisy opisujú násilné a sexuálne scény, preto nie sú vhodné pre poslucháčov mladších ako 18 rokov ani pre citlivé povahy. Spáchali ťažký zločin a pred spravodlivosťou sa im nepodarilo skryť. Na ich prípadoch pracovali len tí najlepší vyšetrovatelia. Každý z nich má v policajnom archíve svoj spis. Mamička. Springfield, Missouri. 14. jún 2015. Policajná hliadka búcha na dvere 48-ročnej Claudine Blanchardovej, ktorú všetci familiárne prezývajú Didi. Ona však neotvára. Dom je tichý. Okolie naopak šumí vzrušenými hlasmi susedov. Práve oni zavolali policajnú hliadku. Na Facebooku ženy sa totiž pred niekoľkými hodinami objavili šokujúce správy. Tá mrcha je mŕtva. Podrezal som tú tučnú svinu a znásilnil jej sladkú nevinnú dcéru. Jej jačanie bolo také hlasné. Polícia predpokladá, že niekto hackol Blanchardovej účet. K domčeku s bielou drevenou fasádou vedie dlhá rampa pre vozíčkarov. Zhovorčivá suseda policajtom prezradí, že Didi v dome žije so svojou 16-ročnou imobilnou dcérou Gypsy Rose. Viete, to dievča má asi 16, ale je na úrovni 7-ročného dieťaťa. Úbohá rodina, pomáhame im ako vieme. Dali sme im bábiky po našej dcére, aj nejaké oblečenie. To dievčatko má rakovinu, tuším. Ani chodiť nevie, dýcha pomocou prístroja. Tu mám aj fotografiu. Muž ukáže policajtom na mobile vychudnuté dievča na vozíku. Celkom bez vlasov. Štrbavo sa smeje do kamery a tu ho zviera plyšového macka. Jej mama to má ťažké. Vodne v noci sa o ňu stará a je na ňu celkom sama. Dúfam, že je v poriadku. Dievča nemá okrem nej nikoho. Znepokojenie je hmatateľné a nezodpovedané otázky pribúdajú. Kde sa nachádza dievčatko? Môže byť v ohrození života? Pred domom naviac stojí aj ich rodinné auto, na ktoré sa im zložila komunita a ktoré je prispôsobené na prepravu imobilného dievčaťa. To znamená, že Gypsy by rozhodne mala byť doma. Prečo sa nik neozýva? Vo vysielačke zašuští mužský hlas. Polícia konečne získava povolenie vykonať domovú prehliadku. Policajti nečakajú ani sekundu. Vylomia dvere a vtrhnú dovnútra. Dom je tmavý, ťažké závesy zhoršujú viditeľnosť. Vo vzduchu sa vznáša zatuchnutý pach dlho nevetranej miestnosti. V dome na prvý pohľad nie sú známky po násilnom vniknutí, nezmizol počítač, mobil ani ďalšie cennosti. V kúpeľni objavia policajti na dláške stopy krvi. Vojdú do spálne, kde ich šokuje ohavný nález. V dokrčených prikrývkach leží dolu značky nehybné telo Didi Blanchardovej. Tvár má zaborenú v krvavom vankúši, ružová deka je nasiaknutá krvou. Kovový pach udiera do nosa. Žene niet pomoci.
Jej chladné a stuhnuté telo napovedá, že zomrela už pred niekoľkými hodinami. Koža je nahusto pokrytá ranami nožom. Obhliadajúci lekár ich neskôr pri pitve spočíta. Je ich 17. Kto mohol ublížiť úbohej, životom skúšanej mame so zomierajúcim a mentálne postihnutým dieťaťom? Mohlo ísť o lúpežné prepadnutie? A hlavne, kam sa podela Gypsy Rose? V dome po nej nenájdu ani stopy. Policajti sa obávajú, že ju mohol vrah uniesť. Posun vo vyšetrovaní nastane o niekoľko hodín neskôr, keď polícia vypátra IP adresu, z ktorej boli na Facebook pridané hrozivé statusy. Ich autor sa nachádza vo Wisconsine, asi 1000 kilometrov od miesta činu. Vo Wisconsine čaká políciu ďalší šok. Dvojica policajtov zabúcha na dvere rodinného domu. Po chvíli im otvorí staršia blondína. Stephanie Godejohn. Keď zbadá mužov zákona, preľakne sa. Hľadáme istú Gypsy Rose Blanchardovú. Viete, kde by sa mohla nachádzať? Gypsy? Áno, tá je u nás. Prišla včera s mojím synom Nikolasom. Policajti vtrhnú do domu. Gypsy nájdu v obývačke, pozerá akúsi rozprávku. Vedľa nej sedí Nikolas Godejohn a opiera si hlavu o jej plece. Keď zbadajú policajtov, obaja v panike vyskočia na nohy. Policajti sú v šoku. Gypsy predsa susedia opisovali ako imobilné, nemohúce dievčatko. Ako je možné, že stojí a dýcha bez prístrojov? Nikolas, mladý muž vedľa nej, ju ochranársky schmatne za ruku a pritiahne si ju bližšie. Má čierne, strapaté vlasy a v očiach trochu neprítomný výraz. Policajti ich oboch zatknú a predvedú na výsluch. O pár hodín neskôr sa Gypsy Rose, vychudnutá nízka dievčina s krátkými vlasmi, schúli na gauči na policajnej stanici vo Wisconsine. Oproti nej sedí vyšetrovateľ a prechádza si jej spis. Podľa zdravotných záznamov má toto dievča trpieť svalovou dystrofiou, ktorá postupne paralyzuje jej telo. Nemá byť schopná samostatne sa pohybovať, dokonca ani dýchať bez prístroja. Takisto má byť mentálne zaostalá na intelektuálnej úrovni 7-ročného dieťaťa. K tomuto stavu sa pridružujú aj ďalšie hrozivé diagnózy – leukémia, epilepsia či závažné poškodenie zraku i sluchu. Diagnózy, ktoré potvrdili úrady, susedia aj lekári. Na internetovej stránke patriacej zosnulej Didi sa naviac nachádza množstvo domácich videí, na ktorých je Gypsy evidentne chorá a nevládna. Vyšetrovateľ zodvihne hlavu od spisu a so zvrašteným čelom skúma vystrašenú mladú ženu. Gypsy vyzerá úplne normálne. Komunikuje inteligentne, chodí a rozhodne nepotrebuje na dýchanie prístroj. Vyšetrovateľ si pošúcha špičku nosa a zhlboka si povzdychne. V tomto prípade niečo poriadne smrdí. Zlatko, povedz mi, čo sa vtedy v noci u vás stalo? Čo sa stalo s tvojou mamou? Dievča na ňo uprie oči vystrašenej srnky. Pery sa jej rozochvejú. Myslíte si, že som to bola ja? Ja som mamku vždy ľúbila. Boli sme najlepšie kamarátky. Gypsinu tvár zalejú slzy. Dookola hovorí, že by svojej mamičke nikdy neublížila. 23 rokov predtým, Louisiana. Rod Blanchard sa neveriacky díva na spiaci uzlíček vo svojich rukách. Nevie, či je viac šťastný alebo vystrašený. Má len 17 rokov, ešte nemôže ani legálne piť a už nesie veľkú zodpovednosť. Je otcom.
a tento mrviaci sa červíček je jeho dcéra Gypsy Rose. Je taká maličká, až ho to desí. Do izby vojde jeho manželka Didi a hneď mu dieťatko vezme z rúk s poznámkou, že dcéra je ešte príliš krehká, aby ju držal a môže jej ublížiť. Roda to síce zamrzí, ale nenamieta. Didi je od neho o 7 rokov staršia a je to matka. Navyše je vyštudovaná zdravotná sestra s praxou. O starostlivosti o novorodenca vie o mnoho viac než on. O niekoľko týždňov neskôr Rodovi jeho manželka oznámi hrozné správy. Ich dcéra Gypsy trví spánkovým apnoe. To znamená, že kedykoľvek môže z ničoho nič prestať dýchať a umrieť na udusenie. Do izbičky novorodeniatka pribudne monitorovacie zariadenie, ktoré má zabrániť syndrómu náhleho úmrtia. Prebehnú týždne a mesiace a vzťah Roda a Didi sa rýchlo rozpadá. Manželia sa k sebe vôbec nehodia. Nikdy to nebola veľká láska. Pred svadbou sa poznali len krátko a svoje urobí aj vekový rozdiel. Navyše, Rod spoznáva teraz svoju ženu bližšie a začína z nej mať strach. V akváriu chová jedovatú tarantulu. Zaoberá sa okultizmom, občas rozpráva zvláštne veci. Je manipulatívna a klame. Po podpísaní rozvodových papierov ostáva maličká Gypsy v starostlivosti svojej matky. Rod sa čoskoro opäť ožení. Tentokrát sa zdá, že sa skutočne zamiloval. Snaží sa platiť na čas alimenty. Každý mesiac posiela Gypsy 1200 dolárov. Často má pocit, že sa ho Didi snaží od jeho céry odstrihnúť a on sa vlastne ani nebráni. Nová rodina si vyžaduje celú jeho pozornosť a čosi hlboko v ňom mu našepkáva, aby sa so svojou bývalou ženou stretával čo najmenej. Rod sa tak len z diaľky pozerá, ako zoznam diagnóz jeho céry rastie. Má problémy s trávením, so sluchom aj zrakom. Roda veľmi trápi jej stav, ktorý potvrdzujú aj mnohé lekárske správy. Nakoniec doktori potvrdia, že Gypsy trpí vzácnou chromozomálnou poruchou. Didi sa po rozvode nasťahuje do domu k svojmu otcovi a macoche. Ostala sama s malým a chorúčkým dieťatkom, ktoré si vyžaduje stálu opateru a je vyčerpaná a nervózna. Starí rodičia predpokladajú, že pomôžu s výchovou vnučky a odbremenia tak jej matku. Ale napokon nejde nič tak, ako čakali. 7-ročné dievčatko v rúžových šatočkách ťahá za nohavicu svojho detka Klóda. Ten ju pohladí po hlavičke. Čo, Gypsy? Prevezieme sa? Dievčatko od radosti zatlieska a začne sa driapať na motorku. Je to ich malé tajomstvo, ktoré mamke nemôžu prezradiť. Dedo ju sem tam vysadí na motorku a zvezie ju niekoľko metrov dole ulicou. Claude sa s úzkosťou obzrie k verande, po Didi niet ani stopy. Keby videla, čo robia, naštvala by sa. Claude už pozná svoju dcéru a jej výbuchy hnevu. Vyloží Gypsy pred seba a naštartuje. Motorka sa lenivo pohne. Claude skúsene manévruje a pevne drží svoju vnučku. Tá sa od šťastia rehoce. Zájdú na koniec ulice a potom sa chcú vrátiť naspäť. Claude zmeravie. Pri ceste stojí Didi. Tvár má znetvorenú zúrivosťou. Claude pocíti v žalúdku úzkosť. Má z céry strach, obzvlášť ak niečo nie je podľa jej predstav. Aj Gypsy vie, že je zle. Smiech jej odumrie na perách. Blížia sa naspäť k domu. Didi sa im rozbehne naproti, kričí, aby okamžite z motorky zliezli, lebo je to nebezpečné.
je hysterická. Claude inštinktívne uhne a vtedy motorka vyletí na obrubník. Gypsy sa zošuchne zo sedadla a spadne na zem. Claude zastane, odhodí motorku a skloní sa k vnúčke. Vidí, že sa jej z kolienka rinie krv. Neboj, nie je to nič vážne, to zalepíme. Ale Didi ho prudko odstrčí, schmatne Gypsy a začne revať. Zbláznil sa, chcel Gypsy zabiť. Vôbec nechápe, že dievčatko je choré a potrebuje pokoj? Ohrozil ju, zlomil jej nohu. Detko sa snaží situáciu upokojiť. Nerob hystériu, malej nič nie je, len spadla a odrela si koleno. Nemôžeš ju pred všetkým tak chrániť, veď potrebuje mať aj nejaké detstvo. Ale jeho argumenty už nik nepočúva. Didi kričí ako šialená. Gypsy plače a matka ju rýchlo berie do nemocnice, aby jej urobili snímky, čo má zlomené. O niekoľko dní po incidente oznámi Didi otcovi zdrvujúcu správu. Drží v rukách malú Gypsy a plače tak, že sa nemôže nadýchnuť. Bola som s ňou u lekára kvôli tej zranenej nôžke. Naleješ mi? Celá sa trasiem. Otec otvorí fľašu bourbonu a naleje Didi za pohárik. Žena to do seba hodí. Urobili jej testy a zistili, že má svalovú dystrofiu. Jej svalstvo postupne ochabuje a čoskoro vôbec nebude chodiť. Claude sťažka dopadne na stoličku. Díva sa na svoju malú vnučku a prehlta slzy. Jeho malá, milá Gypsy. Bude nevládna? Ležiaci pacient? Čo ja budem robiť? Som na ňu celkom sama. Gypsy sa snaží vymaniť z maminho náručia, ale ona ju zviera pevne. Dieťa sa rozplače. Potrebuje invalidný vozík a kortikoidy, ktoré spomalia chorobu. Vylieči sa? Pýta sa Claude. Didi sa opäť rozvzliká. Čierny make-up jej steká po lícach, plecia sa chvejú. Nie, ale bude tu s nami dlhšie. Možno ešte 10 rokov. Claude je zhrozený. Skutočne sa jeho malá vnúčka nikdy nedožije dospelosti? Postupne sa vynorí aj ďalší problém. Didi celé roky nepracuje. Venuje sa iba dcére. Jej zdravotné poistenie nestačí na pokrytie všetkých nákladov s liečbou ťažkej choroby. Je treba platiť lekárov drahé lieky a rehabilitácie. Starí rodičia napokon vyberú svoje úspory a hradia liečbu a kúpia Gypsy invalidný vozík. Odvtedy sa už pohybuje výhradne na ňom. Ale ani to neupokojí konflikty v rodine. Napätie v dome stúpa. Čoskoro sa matka s chorou dcérou presťahujú do vlastného domu. O pár rokov neskôr však zasiahne do ich života ďalšia tragédia. V auguste 2005 spustoší územie Louisiany hurikán Katrina s rýchlosťou hrozivých 280 km za hodinu. Zanechá po sebe viac než 1800 obetí a z milióna ľudí urobí v priebehu niekoľkých hodín bezdomovcov. Rovnako dopadne aj Didi Blanchardová a jej dcéra. Prudký vietor im strhne strechu nad hlavou a zničí múry domu. Obe našťastie vyviaznú bez trvalých zranení. Po hrozivom hurikáne žije Didi v dočasnom tábore v meste Covington. Všetok jej majetok je zničený a tak je odkázaná na pomoc dobrých ľudí. Matka s umierajúcou dcérkou na vozíku vzbudzuje veľa pozornosti a vďaka mnohým materiálnym aj finančným darom sa im opätovne podarí vystavať si nový život. Okrem financií ale potrebujú ešte jednu maličkosť.
Vzhľadom na to, že hurikán im zničil všetky osobné veci, vrátane zdravotných spisov a úradných dokumentov, je nutné si vybaviť nové doklady. Úradníčka na matrike v meste Covington zodvihne hlavu od počítača. Do kancelárie sa hrnie Didi Blanchardová aj s imobilnou dcérou Gypsy. Invalidný vozík sa ledva pretlačí cez úzke dvere. Úradníčku stisne pri srdci. Dievčatko je mentálne zaostalé, chudučké nohy jej bezvládne visia a úsmev na perách je akosi smutne neprítomný. Na očiach má veľké okuliare a v ruke zviera bábiku Barbie. Didi úradníčke nahlási, že hurikán Katrina zničil dcérin rodný list aj zdravotné záznamy. Tvárou jej prebehne zúfalstvo. Vôbec nevie, čo si má v tejto hroznej situácii počať. Úradníčka podá uplakanej žene papierovú vreckovku a povzbudivo sa usmeje. Nebojte sa, všetko dáme spoločne dokopy, povie. Otvorí si v počítači príslušný program. Meno? Gypsy Rose Blanchardová. Dátum narodenia? 27. júl 1995. Didi čoskoro Louisianu opúšťa. Rovnako ako ďalšie 10 tisíce ľudí, ktorým Katrina vzala strechu nad hlavou. Spoločne s Gypsy pretrhnú všetky povrazy, ktoré ich viažu s rodinou, a začnú na novo. Rok 2008, Springfield, Missouri. Didi zviera ruku svojej céry Gypsy, obe sa usmievajú od ducha k uchu. Pred nimi sa týči celkom nový domček so snehobielou fasádou, ktorý dvojčlennej rodine darovala charitatívna spoločnosť Habitat for Humanity. Dom je vybavený rampou pre invalidný vozík, vďaka ktorému sa imobilná Gypsy ľahko dostane domov. Gypsy sedí pokrútená na vozíčku, prikrývajú pestrofarebná deka. Oči jej zväčšujú obrovské okuliare, usmieva sa štrbavými zubami, vlasy má celkom krátke, poznačené chemoterapiou. Tak čo? Páči sa ti domček? Pýta sa jej reportérka miestnych novín. Gypsy reaguje spomalene, potom sa rozosmeje pisklavým detským hláskom. Je krásny ako z rozprávky. Reportérka sa otočí k Didi a pýta sa množstvo osobných otázok. Didi opisuje, aký ťažký život vedie spoločne so svojou dcérou. Musela sa vzdať práce zdravotnej sestry, aby jej mohla byť k dispozícii 24 hodín denne. Nemá nikoho, kto by jej s dieťaťom pomohol. Jej bývalý manžel prepadol drogám a o dcéru sa vôbec nezaujíma. Ani neprispieva na jej živobytie. Didi menuje dlhý zoznam Gypsyných diagnóz a reportérka si ich všetky zapíše. Rozhovor ukončia tým, že jej Didi nadiktuje číslo ich účtu, kam môžu čitatelia novín posielať svoje príspevky. Každý dolár bude použitý dobre na lieky, rehabilitácie, aj na nové auto prispôsobené Gypsyným obmedzeniam. A možno sa im raz podarí dostať aj do Disneylandu. Práve to je veľkým snom jej céry. Medzi rokmi 2005 až 2014 privedie Didi svoju dcéru do nemocnice viac než 100 krát s množstvom rôznorodých problémov. S bolestiami žalúdka, so záchvatmi, či problémami so zrakom i sluchom. Gypsy prechádza niekoľkými operáciami. Okrem sondy do žalúdka, ktorá sa musí obnovovať bolestivo každého pol roka, jej operujú oči či odstránia slinné žľazy. Okrem toho každý deň užíva niekoľko desiatok liekov na závažné choroby ako leukémia či epilepsia. Tieto liečivá majú množstvo vedľajších účinkov, ktoré ničia Gypsyn organizmus. Didi starostlivo dohliada na liečbu svojej dcérky
a v ambulancii vždy dokáže zo seba vysypať obrovské množstvo medicínskych termínov. Keďže jej dcérka je mentálne zaostalá, matka vždy hovorí namiesto nej a presvedčivo opisuje všetky symptómy so slzami v očiach. Nik by tejto nešťastnici neuprel zdravotnú starostlivosť. Až kým Didi nedovedie malú Gypsy k špecialistovi na neurológiu. Lekár Bernardo Flasterstein je špičkový neurológ a keď ho navštívi matka s postihnutým dievčatkom, profesionálne vykoná všetky požadované vyšetrenia. Do záznamov si zapíše všetky diagnózy. Matka udáva svalovú dystrofiu a detskú mozgovú obrnu. Flasterstein nemá dôvod pochybovať o tvrdeniach matky. Gypsy na prvý pohľad vyzerá ako mentálne postihnuté dievča s množstvom zdravotných komplikácií. Keď si však doktor prezrie výsledky krvi a magnetickej rezonancie, okamžite spozornie. Gypsyno svalstvo na nohách je v norme. Svalová dystrofia je v tom prípade absolútne vylúčená. Neexistuje žiaden medicínsky dôvod na to, že Gypsy Rose Blanchardová nechodí. Do Gypsyných záznamov napíše, že matka mu neposkytla spoľahlivé informácie o stave jej céry. Na druhý deň k nemu príde Didi po výsledky testov. Doktor si sústredene obzerá dieťa. Gypsy vyzerá ako mentálne zaostalý krypel, avšak testy tvrdia pravý opak. Vaša dcéra nemá svalovú dystrofiu ani mozgovú obrnu. Po neurologickej stránke je celkom zdravá. Akú liečbu si pre ňu predstavujete? Didina tvár sa skriví zúrivosťou. Vyskočí na nohy a urobí dva kroky k Flastersteinovi. Doktor cúvne pred ženinou silnou postavou, na okamih má strach, že ho udrie. Didi však len pesťou udrie do stola. Ste mizerný lekár, počujete? Zúrivá Didi schmatne svoju dcéru a vyrúti sa z ordinácie. Celou cestou kričí, že je šarlatán a hlupák. Onedlho nájde pre Gypsy nového neurológa, ktorý je ochotnejší. Ale Bernardo Flasterstein sa s tým nemieni zmieriť. Prešiel si všetky výsledky testov a jeho podozrenie vzrastá. To dievča nie je také choré, ako predstiera jeho matka. Je tu len jedna diagnóza, ktorú vidí. A to je Munchausenov syndrom proxy. O tejto skutočnosti v liste informuje aj pediatra malej Gypsy. Ale ani to nepomôže. Dokázať takúto diagnózu nie je ľahké. Navyše, keď toľko odborníkov celé roky predpisuje Gypsy lieky a operácie. Odkrytie takéhoto prípadu znamená aj spochybnenie diagnostických záverov stoviek lekárov. Vyžadovalo by si to prešetrenie celého prípadu a množstvo právnikov. Po konzultácii so svojimi kolegami sa napokon doktor Flasterstein rozhodne, že Didi neudá. Prípad založí hlboko do svojej kartotéky. Munchausenov syndrom patrí medzi zriedkavé psychické poruchy, no napriek tomu sa diagnostikuje aj u nás. Spočíva v natoľko presvedčivom predstieraní telesných symptómov alebo psychických alebo poranení, že následkom toho sú realizované odborné lekárske vyšetrenia, dochádza k hospitalizácii, prípadne k chirurgickému zákroku. Osoba predstiera opakovane príznaky bez zjavnej príčiny. Môže siahnuť aj k sebapoškodzovaniu na vyvolanie príznakov. Predstieranie je výlučne nevedomé. Motivácia je nejasná, nie je zreteľná, je veľmi pravdepodobne vnútorná s cieľom osvojiť si rolu chorého, čím si osoba zabezpečí kontakt so zdravotníckym personálom, s odbornou, teda zdravotnou obcou a následne aj širšieho laického okolia. Veľmi často sa pacient v oblasti medicíny samovzdeláva a pôsobí teda zorientovanie a tým pádom aj vierohodne. Porucha je často kombinovaná so zreteľnými poruchami osobnosti. V jednom
momente je človek s Münchhausenovým syndromom vnímaný ako bezmocná obeť, ktorej osud naložil, no zároveň aj ako veľmi mocný hrdina, ktorý statočne s osudom bojuje. Pojem Münchhausenov syndrom v zastúpení prvýkrát priniesol Meadow v roku 1977. Ide o úmyselnú produkciu a predstieranie telesných a psychických symptómov u ďalšej osoby, ktorá je v starostlivosti tejto chorej osoby. Keďže ide o závislý vzťah, väčšinou je to rodič dieťa alebo iný príbuzný, je to nejaký opatrovateľ teta alebo je to dieťa opatrujúce rodiča, čiže výmena roli. Najčastejšie je to však osamelá matka, ktorá si týmto jednoznačne zabezpečí súcit aj obdiv, pozornosť aj pomoc, sociálny kontakt, pretože je na všetko naozaj sama. Pri Münchhausenovom syndróme v zastúpení, čiže by proxy, absolvuje dieťa rodičov, alebo teda jedného rodiča, zložité, často veľmi bolestivé vyšetrenia a zákroky nevynímajúc operácie, ktoré nie sú vôbec potrebné. Ide doslova o fabrikáciu patologických príznakov, poškodzovanie biologických vzoriek k vyšetreniu, tak aby boli patologické, ale aj priamo poškodzovanie dieťaťa. Ide o obrátenie pozornosti na rodičia. Diagnostika Münchhausenovom syndrómu by proxy je mimoriadne zložitá, pretože je dôležité odlíšiť napríklad len prehnane úzkostných rodičov alebo naopak nespolupracujúcich alebo tých, čo predstierajú niečo kvôli ekonomickým výhodám. Je dôležité sa zamerať na to, či výsledky vyšetrení sú v súlade s anamnestickými údajmi, ktoré udáva rodič, či existuje diferenciálna diagnostika pre stanovenie ochorení, ktoré rodič uvádza, či existuje napríklad niekto zo zdravotníckeho personálu ako svedok, ktorý by potvrdil symptómy, ktoré rodič uvádza. Významným faktorom je pritom zlepšenie stavu dieťaťa po odlúčení od rodiča. Ako spúšťačom sa často uvádza napríklad predchádzajúce úmrtie dieťaťa v rodine alebo ťažký pôrod, narodenie dieťaťa s nejakým handicapom a zároveň teda odchod druhého rodiča. Pri diagnostikovaní Münchhausenovho syndromu aj Münchhausenovho syndromu by proxy je mimoriadne dôležitá spolupráca zložiek zdravotných, sociálnych a právnych navzájom v spolupráci. Prejdú ďalšie roky a život matky a céry sa nezmení. Operácie, vyšetrenia, lieky, charitatívne akcie, vystúpenia v televízii, zverejnenie účtov, kam ochotní darcovia posielajú peniaze. V roku 2010 Gypsy oslavuje narodeniny. Mamka jej kúpila krásnu ružovú tortu. Sfúkla na nej 13 sviečok. Tlieska od radosti. Ako darček dostane bábiky, plyšáky, aj vysnívaný výlet do Disneylandu, ktorý jej zaplatili darcovia. Gypsy sa teší, ale v jej vnútri hlodá aj zvláštna pochybnosť. Je to čudné, ale jej sa zdá, že 13 rokov už oslavovala niekoľkokrát. Môže sa mýliť? Berie toľko liekov, sedatíva, lieky proti bolesti. Je permanentne omámená. Možno ju mozog klame. Večer, keď mamička už spí, dom je tichý. Gypsy sa postaví z invalidného vozíka. Vyzlečie sa do naha a díva sa na seba do zrkadla. Na hlave má blondiavú parochňu s dlhými, zatočenými lokňami. Telo, ktoré vidí v odraze, sa jej páči. Z úzkeho hrudníka vystupujú drobné prsia, tmavé ochlpenie dáva znať, že už dávno nie je dieťaťom. Prstami sa dotkne plastového telieska v jej bruchu. Nenávidí ho. Špatí ju a spôsobuje jej toľko bolesti. Pamätá si jasne a zretelne na deň, keď jej ho zavádzali. Mala vtedy možno 8 rokov. Už si presne nespomína. Spomienky ju zaplavia ako lavína. Ležala na lehátku. Mihali sa nad ňou nemocničné svetlá. V ruke zvierala mäkkého macíka. Mama jej šepkala do ucha, nech nič nehovorí a nech nevstáva. Po tejto operácii už bude môcť pekne papať.
Neznáme tváre jej k ústam prikladali dýchací prístroj. Jej telo ochablo a ona zaspala. Keď opäť otvorila oči, z brucha jej trčala krmiaca hadica. Bola celá ubolená, točila sa jej hlava a dvíhal žalúdok. Sedela pri nej jej mama a zvierala jej predlaktie. Do brucha jej už prúdila pomixovaná strava a tiež lieky na jej početné diagnózy. Nemohla sa brániť. Gypsy sa strasie od spomienok aj od nočného chladu. Díva sa ešte raz na svoje telo. Nie je už dieťa, je žena. Na koži jej vystúpia zimomriavky. Prehodí si cez plecia saténový župan a pomaly potichu sa zakráda domom. Nohy má celé strpnuté. Počas dňa ich takmer nepoužíva, len občas, keď jej mama dovolí, môže sa sama prejsť po dome, nikdy nie pred ľuďmi. Mama jej káže, že musí čo najviac sedieť a ležať. Avšak v noci, keď mama zaspí, Gypsy trénuje a robí všetko preto, aby zosilneli. Vojde do obývačky a zapne si počítač. Prihlási sa do svojho konta a pustí sa do četovania. Neustále sa bojazlivo obzerá a načúva, či sa mamin pokojný dých nezačne meniť. Ak by ju prichytila pri počítači, určite by ju zmlátila. V lepšom prípade pesťami, v horšom ostrým vešiakom na kabáty. V schránke ju čaká správa aj s prílohou. Klikne na ňu. Na obrazovke sa zjaví stoporený penis. Gypsy sa nakloní bližšie a skúma žilky aj ochlpenie. Potom pošle niekoľko srdiečok. Mužské telo ju láka a fascinuje. Za počítačom strávi niekoľko hodín. Do postele ju vyženie až svitanie. Jej pochybnosti o tom, kto vlastne je a koľko má rokov, sa prehlbujú. Cíti, že sa mení na ženu. Cíti vzrušenie aj nutkanie dotýkať sa svojho tela. Nerozumie, čo sa s ňou deje. O pár týždňov neskôr. Je večer. Gypsy sedí vo vani, prstami si prechádza po snehobielej pokoške. Hladká svoje prsia a ohambie. Je jej to príjemné. Ponorí hlavu pod hladinu a užíva si ticho a samotu. Privrie oči a na nič nemyslí. Len cíti. Odrazu sa nad ňou zjaví tieň. Otvorí oči, stojí nad ňou mama. Prúdko sa posadí a rýchlo sa zas premení na malé dievčatko. Maminka, si tu? Zatiahne tenkým hláskom. Didi jej podá do ruky gumenú kačičku. Gypsy ju začne sláčať. Každé zakvákanie sprevádza infantilný výbuch smiechu. Mama vezme do ruky špongiu, naleje na ňu sprchový gel a začne dcéru umývať. Nevynechá ani genitálie, podpazušie a prsia. Gypsy venuje celú svoju pozornosť kačke. Ponára ju, strieka z nej vodu, mazná sa s ňou. Keď je Gypsy čistá, mama ju pohladí po čiernych krátkych vláskoch, ktoré jej medzi tým trochu podrástli. Mali by sme ich ostrihať. Aj tak ti kvôli chorobe vypadajú. Gypsy sa nebráni. Je to ich každomesačná rutina. Mama vezme jednorazovú žiletku a vlasy padajú do chladnúcej vody. Gypsy v očiach štípu slzy. Sníva o dlhých vlasoch, ktoré budú siahať až po zem. Ale Gypsy dospieva, napriek tomu, že sa tomu jej mama snaží zabrániť. Na verejnosti ju vždy kontroluje. Zviera jej pevne dlaň a keď Gypsy povie niečo nevhodné, bolestivo ju stisne. Doma ju za nesprávne slová čaká trest. Facky a údery čímkoľvek, čo Didi chytí do ruky. Gypsy postupne začína chápať, že je väzňom svojej matky. Túži žiť inak, ale nedokáže sa jej otvorene postaviť. Má príliš veľký strach.
O svoju slobodu však bojuje iným spôsobom. Na stretnutí fanúšikov z sci-fi a fantasy spozná staršieho muža menom Dan. Počas rozhovoru mu v náznakoch prezradí, v akej nočnej more žije. Dan ju pozve k sebe domov do Arkansasu, sľúbi jej, že ju ochráni. Jeho slová Gypsy vrtajú v hlave. Má strach vzoprieť sa matke, ale túžba po slobode je silnejšia. Pod rúškom noci sa vykradne z domu, vybehne na cestu. Podarí sa jej stopnúť si auto, ktoré ju vezme až do Arkansasu. Gypsy búcha na dvere rodinného domu a modlí sa, aby Danove sľuby neboli len jalovými rečami. Muž jej otvorí dvere, prekvapenie v jeho očiach sa okamžite mení na radosť. Pozve Gypsy ďalej. Usalašia sa v obývačke, pozerajú film, jedia pukance a rozprávajú sa. Gypsyno srdce búcha ako zvon. Že by sa jej skutočne podarilo utiecť? Zadrieme s úsmevom na perách. Zobudí sa na akýsi buchot. Do domu vpadne jej mama v sprievode polície. Didina tvár je zvraštená zúrivosťou. Gypsy sa obracia žalúdok a muž vedľa nej je paralizovaný hrôzou. Didi mu pred tvár strčí dcérin sfalšovaný rodný list. Vidíš? Má len 16. Daj jej pokoj, inak skončíš v base. Didi vezme Gypsy domov. Keď sa zabuchnú dvere na ich rozprávkovom bielom domčeku, začne sa skutočné peklo. Mamu ovládne amok, schmatne kladivo a rozmláti ním počítač na márne kúsky. Takto dopadnú tvoje ruky, ak ťa ešte niekedy prichytím. Ak ešte niekedy ujdeš. Gypsy sa chúli na zemi, ukrýva si hlavu a zajakavo narieka. Mama ju schmatne za zápestie a odtiahne ju do spálne. Je to ľahké. Didi je vysoká, obrovská, morbídne obézna žena. Zatiaľ čo Gypsy váži sotva 50 kg. Mama zo skrine vyťahne ťažké reťaze a pripúta drobnú dcérku k posteli. Gypsy sa nemôže ani pohnúť. Telo má vykrútené v neprirodzenej polohe. Chrčí od zúfalstva a telo sa jej natriasa od vzlikov. Mama otvorí skriňu, vyberie z nej kovový vešiak. Kabáty hodí na zem. Pristúpi k Gypsy a začne ju švíhať po zadku, po chrbte, kamkoľvek dosiahne. Kou zanecháva na bledom tele krvavé pásiky. Gypsy strávi pripútaná k posteli 2 mučivé týždne. Jej mama osloví rodinného právnika a s jeho pomocou prehlási Gypsy za nesvojprávnu. Život v terore pokračuje a ak sa aj zjaví iskierka nádeje na záchranu, rýchlo zhasne. Jedného dňa sa v ich dome na základe anonymného udania objaví policajná hliadka. Didi sa však ukáže ako majsterka manipulácie a policajnú hliadku presvedčí, že za udaním stojí Gypsyn otec, ktorý im chce len uškodiť. Gypsy po tejto epizóde vie, že jej nepomôže ani polícia, ani úrady. Didi má nad ňou neobmedzenú moc. Cíti nespravodlivosť a hnev. Ako je možné, že nik nevidí, že je normálna, zdravá žena? Prečo jej nik nepomôže? Trvá viac než rok, kým sa Gypsy znovu odhodlá po špičkách prejsť k novému počítaču. Zaregistruje sa na kresťanskú zoznamovaciu stránku a tu spoznáva Nicholasa Godejona. Zapáči sa jej jeho profilová fotografia a tak mu pošle smajlíka. Gypsy a Nicholas sa rýchlo zbližujú. Ona má pocit, že sa s Nicholasom na seba veľmi podobajú, že sú spriaznené duše. Už 4 dni po prvých správach si plánujú spoločnú budúcnosť. Ona sníva o svadbe a on ju v tom podporuje.
Gypsy nevie, ako vyzerá zdravý vzťah medzi rovnocennými partnermi. Tápa a nedokáže rozpoznať varovania, ktoré by pre iných boli červenými vlajkami. Nikolas sa pre ňu stáva rytierom na bielom koni. On však má od kúzelného princa ďaleko. V zdravotných záznamoch má hneď niekoľko závažných psychiatrických diagnóz. Trpí autizmom, Aspergerovým syndrómom, schizofréniou a kvôli nízkej hodnote IQ mentálne ostane už navždy tínedžerom. Nikolas bol v minulosti trestaný. Polícia ho zatkla potom, čo v McDonalde 9 hodín pozeral porno. Nič z toho však Gypsy netuší. Ich správy čoskoro zdrsnejú. Nikolas Gypsy zasvetí do sveta BDSM. Gypsy to najskôr nie je po vôli, ale napokon temným praktikám prepadne. Nikolasa nazýva svojim pánom a preberá submisívnu pozíciu. Gypsy sedí pred počítačom a pomocou webkamery sa fotí. Má červenú parochňu a na sebe rozhalené sako, ktoré odhaľuje jej poprsie. Dnes sa z nej stala Ruby, zmyselná bohyňa sexu. Toto alter ego si vymyslela pre jednu z Nikolasových osobností, ktoré sídlia v jeho hlave. Okrem toho sa Gypsy často mení na nevinnú Kitty či na hravú Candy. Pri čete s Nikolasom sa v Gypsy prebúdza vzrušenie. Za pomoci prstov sa počas noci niekoľkokrát privedie k orgazmu. Online známosť obom čoskoro prestáva stačiť. Dohodnú sa, že sa stretnú v kine a budú sa tváriť, že sa nikdy nevideli. Gypsy tam pochopiteľne vyrazí v spoločnosti mami. Kino je celkom prázdne. Premieta sa repríza hranej verzie Popolušky. Gypsy je milovníčka rozprávok, ale tentokrát ju dianie na plátne vôbec nezaujíma. Len pár miest od nej sedí Nikolas. Nespúšťa z nej zrak. Didi sa na neho zamračí. Čo tu robí ten čudák? Na filme pre dievčatá. Gypsy neodpovedá. Pozerá do zeme. Počas premietania sa od mami vypýta na toaletu. Kino je bezbariérové a ona sa na vozíčku sama presunie von z kinosály. Vojde na pánske toalety a tam sa konečne stretne z oči v oči s Nikolasom. Slová nie sú potrebné, času je málo. Gypsy sa postaví z vozíka, nohy sa jej trasú, keďže ich používa len v noci, keď mama spí. Dajú si bosk a neohrabane zo seba strhnú šaty. Nikolas hrubo drví jej prsia a prudko do nej vniká. Gypsy stoná a kričí rovnako, ako to videla v porne. Po niekoľkých minútach je po všetkom. Gypsy si oblečie nohavice a vráti sa do kinosály. Spoločné stretnutie v kine všetko urýchli. Gypsy Nikolasovi na čete v tú noc povie celú pravdu o tom, ako ju mama drží vo väzení a všetkým tvrdí, že je imobilná. O fyzických trestoch, o liekoch, ktoré každý deň zaplavujú jej krvný obeh. Už viac nechce žiť pod maminou krutovládou. Je čas na vzburu. Najskôr ich plán na vraždu Didi nazývajú plánom B. Nakoniec však všetky iné riešenia zlyhajú a Gypsy pochopí, že jednoducho nemá na výber. Nikolasovi napíše rozhodnú správu. Som si na 100% istá. Som skutočne pripravená. Konečne som si dovolila prijať to, že si pre mňa všetkým. Pôjdem za tebou a budem konečne žiť svoj sen. 13. júla večer necháva Gypsy pred vchodovými dverami rukavice. Na skrinku v chodbe prichystá kuchynský nôž a lepiacu pásku. Srdce jej prudko bije. Nikolas je už v Springfielde. Podarilo sa jej zohnať dosť peňazí na autobus. Dohodli sa, že dnes je ten deň.
presunie sa z vozíka k mame na gauč. Mama jej chytí do rúk dlaň a skúsenými pohybmi nanáša ružový lak. Potom Gypsy nalakuje nechty zase jej. V televízore šumí akási reality show. Od napätia ju nie je schopná vnímať. V hlave myslí na posledné dni, ktoré neboli vôbec jednoduché. S mamou sa neustále hádali. Didi jej prejde prstami po kratučkých vlasoch, pošteklí ju za uchom. Moje malé dievčatko. Pritisne jej pery na čelo. Gypsy v žalúdku pocíti ťažobu. Do očí sa jej hrnú slzy. Niekoľkokrát prudko zažmurká, aby ich odohnala. Mama jej pošepká, že má pocit, že sa všetko na dobré obracia, že si k sebe znovu nachádzajú cestu. Gypsy sa silne usmeje. Je už dávno po polnoci, keď sa mama zodvihne z gauča a zamierí do spálne. Ešte sa posledný krát otočí k dcére a povie: Cítim sa dnes výborne. Prosím, neubližuj mi. Gypsy ako na ihlách čaká niekoľko minút. Vstane, až keď zo spálne začuje hlboké oddychovanie. Zapne počítač a nájde v ňom znepokojujúcu správu. Nikolas chce znásilniť jej matku potom, ako ju zabije. Prsty sa besne rozbehnú po klávesnici. Dých sa jej zasekáva v hrdle. Prosí ho, aby to neurobil, a namiesto toho mu ponúkne seba. Nikolas súhlasí. Vstane od počítača a zakráda sa tichým domom. Odomkne dvere a dovnútra ako tornádo vtrhne Nikolas. Prúdko ju odsotí do kúpeľne. Gypsy narazí do umývadla a zväzie sa na zem. Chvíľku len dezorientovane hľadí na obkladačky a potom jej do uší udrie mamino jačanie. Žalúdok jej spraví kotrmelec. Je jej fyzicky zle. Zakrie si uši a kýva sa dopredu a dozadu. Krik však preniká aj pomedzi jej prsty. Gypsy, Gypsy, pomôž mi, pomôž! Potom nastane hlboké ticho. Gypsy sa chveje na celom tele. Po lícach jej tečú potoky slz. Do kúpeľne vtrhne Nikolas. Tričko aj tvár má pokryté krvou. Schmatne ju za krk a hodí do steny. Gypsy zastoná od bolesti. Muž schmatne jej pyžamo a prudko ho roztrhne. Vrazí prsty do Gypsynej vagíny a druhou rukou jej strelí facku. Potom ju nadvihne, oprie o stenu a vrazí do nej penis. Gypsy cíti, že sa jej spier valí krv. O niekoľko minút neskôr Gypsy odchádza z domu, ktorý tak veľmi nenávidí. V taške si nesie $4,000 a vražednú zbraň, ktorú chcú poslať poštou do Wisconsinu. Invalidný vozík necháva v dome. Už ho nikdy nebude potrebovať. Didi ponúkla svetu obraz obetavej matky, ktorá dostala od osudu naozaj naložené. Za tento obraz získavala nielen súcit a obdiv, pozornosť, sociálny kontakt, blízkosť, ale aj absolútnu takú bezhraničnú dôveru. Takže aj keď primárne pri Munchausenovom syndrome nie je v obraze toho ochorenia účelovosť alebo nejaký zisk, nakoniec vlastne v priebehu toho života, ako sa to deje, tak ten sociálny aspekt k tomu zisku smeruje. U Didi bol Munchausenov syndrom zastúpení diagnostikovaný až dodatočne po smrti v rámci dokazovania miery viny Gypsy. Didi nebola nikdy vyšetrená v rámci svojho duševného zdravia. Gypsy zažila to najkrutejšie zaobchádzanie v mene najvyššej starostlivosti. Mimoriadne neľudsky to teda vyznieva najmä v kontexte, že to spôsobovala matka vlastnému dieťaťu. Na Gypsy je zaujímavé, že po toľkom tríznení naozaj duševne neochorela. Že naozaj nezačala trpieť napríklad, ja neviem, disociatívnou poruchou, čo by bolo vlastne prirodzené, lebo by aspoň sa mohla pri tých jednotlivých bolestivých operačných zákrokoch
podstate ako keby vzdialiť od samej seba, nemusela by to ako by prežívať. Mohla by sa vyhnúť náladám svojej matky. A je zaujímavé, že neupadla do ťažkej depresie, že nepodľahla, ja neviem, sebapoškodzovaniu alebo nejakým iným závislostiam. A že ju nezastavili úzkosti, keďže jej matka neustále hovorila, že je stále viac a viac chorá. Nikdy sa nevzdala, napriek tomu, že vlastne poznala výlučne život v zajatí. Didi nedokázala úplne zvrátiť prirodzené dozrievanie svojej céry a nástupom zrenia hormonálneho systému vzrástla aj jej energia a fyzická sila. Jej prirodzená túžba oslobodiť sa. Silná sexuálna túžba, pričom v prípade Gypsy hovoríme doslova o života záchrannej sile oproti celoživotnej skúsenosti so silou choroby a smrti. Pre Gypsy to bola jednoznačná voľba, život alebo smrť. Miesto pokusu o samovraždu u nej zvíťazila zdravá túžba žiť. Gypsy Rose Blanchardovú a Nicholasa Godejohna polícia chytí veľmi rýchlo. Ukrývajú sa vo Wisconsine v dome jeho rodičov. Nachádza sa tu aj vražedná zbraň. Páchatelia sa k činu priznajú prakticky okamžite. Usvedčí ich vzájomná internetová komunikácia. Gypsy a Nicholas sú obvinení z vraždy prvého stupňa, za ktorú im hrozí doživotie alebo dokonca trest smrti. Postupne však začínajú na verejnosť prenikať podrobnosti o živote Gypsy Rose Blanchardovej. Ľudia začínajú chápať, že v tomto prípade nie je jasné, kto je obeť a kto páchateľ. Výpovede najbližšej rodiny na súde dotvárajú obraz Didi Blanchardovej. Už od detstva sa prejavovala ako sebecká manipulátorka. Existuje závažné podozrenie, že priviedla do hrobu svoju vlastnú nevládnu mamu tým, že ju jednoducho vyhladovala na smrť. Polícia ju niekoľkokrát zatkla za falšovanie šekov, kradla oblečenie z práčovní aj jedlo zo supermarketov. Bola hľadaná v niekoľkých štátoch USA. Jej macocha je naviac presvedčená, že sa ju Didi pokúsila otráviť Roundupom, postrekom proti burine. Didi sa však za tie roky neodvážil nik postaviť. Mali z nej priveľký strach. Dokázala zmanipulovať nielen bežných ľudí, ale aj úradníkov, lekárov či políciu. Každý mesiac jej na účte pristávala tučná suma od ľudí, ktorí naleteli jej príbehom. Na to všetko zneužila svoju dcéru, ktorú už od narodenia týrala tým najhorším možným spôsobom. Zmenila jej dátum narodenia, neustále klamala o jej veku. Vymýšľala si symptómy rôznych chorôb a nútila ju predstierať, že nedokáže chodiť. Nechala jej vytrhať predné zuby, aby podporila obraz mentálne zaostalého dieťaťa. Cez krmnú hadičku ju dopovala liekmi, ktoré ničili jej organizmus a tlmili ju. Nechala ju absolvovať niekoľko nepríjemných operácií, napriek tomu, že neboli vôbec potrebné. Udržiavala ju na hranici podvýživy, aby podporila jej nezdravý vzhľad. Týrala ju mentálne aj fyzicky. Ak ju nahnevala, trestala ju fackami aj údermi vešiakom. Odmietla ju nechať dospieť. Kontrolovala jej život na každej mysliteľnej úrovni. Natrvalo poznačila jej dušu. Pri jej činoch jej nepochybne veľmi pomohli jej znalosti medicíny, ktoré nadobudla ako zdravotná sestra. Pod váhou dôkazov napokon prokurátor zmierni trest a nepožaduje pre Gypsy doživotie ani trest smrti. Na zabitie matky nazerá skôr ako na akt sebaobrany. Gypsy bola v bezvýchodiskovej situácii, rovnako ako rukojemník, ktorý sa bráni svojmu únoscovi. Gypsy Rose je odsúdená na 10 rokov. Pre Nicholasa však súd zmilovanie nenachádza. Za vraždu prvého stupňa dostáva doživotie. Mám pocit, že som vo väzení slobodnejšia, ako keď som žila s mamou. Pretože teraz môžem žiť ako normálna žena. Vyhlási Gypsy po prvých odsedených rokoch vo väzbe.
Gypsy Rose prepustili z väzenia 28. decembra 2023, po tom, čo si odsedela 8 rokov zo svojho trestu. Ako 32-ročná sa tak poprvýkrát nadýchla skutočnej slobody. Vo väzení sa vydala za muža, s ktorým sa spoznala prostredníctvom listov a teraz je pripravená žiť svoj život naplno. Stala sa z nej skutočná celebrita. Jej príbeh ľudí fascinuje a dojíma. Je Gypsyn prípad dôsledkom zlyhania jednotlivcov alebo celého systému? Koľko detí vyrastá v podobných podmienkach bez toho, aby sme o tom čo i len tušili? Gypsy o svojom živote napísala knihu. Vystupuje v mnohých podcastoch a jej príbeh inšpiroval aj filmových tvorcov. Zdá sa, že svoj tragický príbeh úspešne speňažila podobne, ako jej matka speňažila jej zdravotný stav. Podarí sa jej napokon vymaniť z traum, ktoré jej spôsobila tá, ktorá ju mala milovať a chrániť? Dokáže žiť plnohodnotný život, alebo je jej duša už navždy zjazvená a nedá sa vyliečiť? To ukáže len čas.